Príjemný, nádherný, slnečný deň tu na Herpe vám prajeme. Vítajte na programe s názvom Zostane to v rodine. Programe, ktorý nie je venovaný folklórnym súborom, skupinám či jednotlivcom, ale rodinám. Rodinám, ktorých vášeň v ľudovej kultúre prekročila tanečné skúšobne či muzikánske skúšobne a dostala sa ďalej. Prekročila prahy ich domov a bytov a stala sa bežnou súčasťou ich života, súčasťou ich životného štýlu. Zvykol som po ostatné roky mávať aj také dlhšie príhovory, ale pri dnešnej nesmierne bohatej nádielke rodín, ktorá tu dnes je, sú moje slova úplne zbytočné. A preto pozývam na scénu hneď prvú rodinu a začíname na Hore Hroní. Sú to Bodnárikovci a Terekovci z Pohorelej. Poďte prosím ku mne najprv. Poďte ku mne, tak všetci. Ako býva dobrým zvykom tohto programu, nepustím rodinu spievať, tancovať a hrať bez toho, aby som ich vyspovedal. Tak začnem pri tebe, Jarko, že my sa tak poznáme. Tak nám prosím ťa predstav tvoju rodinku, akých ste rodinných prepojeniach a s čím sa nám dnes predstavíte. Takže v prvom rade musím spomenúť základ, ktorý už není medzi nami. Určite ste mnohí poznali našu starú mamu a matku vlastne mojej mamy a tety Terekovej, pani Máriu Vojtkovú, ktorá bola vlastne taká folklórna legenda. Legenda v tom, že vlastne vymýšľala piesne, odprevádzala ľudí pri pohreboch. Mnohí ľudia ju poznajú túto. No a keby som tak mal predstaviť tú našu rodinu, tak moja mama Veronika Bodnáriková, jej staršia sestra Mária Tereková, mama Jozefa a Miroslava, svokra Eriky a stará mama Radka. Toto je moja dcéra, vnúčka Veroniky Bodnárikovej a to som ja. Naši bratranci, veľká rodina, ľudová hudba Jána Maka. Jarko, ty si moderátorov sad, lebo ty aj mikrofón zoberieš, aj celé predstavíš. Pódium je vaše. Terekovci a Bodnárikovci z Pohorelej. Gate podriapane, ty krpce podrhane, gate podriapane, krpce v našom dvore, tam je lúka, tráva vysoká. Na nej rozmaria zelený vrch má.
Povrelej. A my sa z Horehronia presunieme na Podpolanie, do Očovej, odkiaľ prichádzajú Holíkovci. Ja som vlastne celé toto stretnutie s touto rodinou komunikoval s gazdinou, tak podídem k nej. Tak nám predstavte svoju rodinku a čím sa nám vy dnes predstavíte? Tak najlepšie by nás predstavil náš otec, lebo ten najkrajšie rozpráva s nás. To je na tomto programe to najlepšie, že ja vždy vyťahujem takých, ktorí o tom nevedia. Ďakujem. Takže my sme rodina Holíková z Očovej a prišli sme teda vám zaspievať nejaké podpolianské a očovské piesne. Budú spievať naše dcéry, mladšia Helenka, staršia Johanka a manžel Pavel Holík. Ja si myslím, že ste to povedali vynikajúco. A ja teda ešte poviem k pánovi manželovi, už keď ste tak načrtli, že asi by som mal. V podstate, Pálko, vy ste boli dlhoročným vedúcim folklórnej skupiny Očovan, pokiaľ sa nemýlim teda. Dokonca ešte to aj trvá dodnes. A vy ste stále ešte vedúcim? Ešte som stále vedúcim, a my máme toľko súborov, že každý potrebuje vedúceho a čo aj na mňa teda nechali, no. Ja takto, to je dobré, to je dobré. A ako ste sa vy dostal k ľudovému tancu, lebo vy ste známi svojimi rozkazovačkami, tancom, spevom, vašim takým typickým prejavom, ako ste sa k tomu vy dostali? To u nás sa ani nedalo inak tomu, že nedostať. Viete to, lebo to u nás, keď sa rodina zišla, tak chytro dačo zjedli, vypili a už poďme spievať. Takže to sa ani ináč nedalo od malička, takže vyrastali sme s ľudovou piesňou, tancom, videli sme tanečníkov, brali sme si vzory, príklady, mrvilo nás hneď, keď muzika zahrala, takže je to v nás odmala. Tak ako ste sám povedal, poďte spievať a tancovať. Holíkovci z Očovej.
viacej nepozriem. A keď pôjdem do očovskej krčmičky, dám si naliať do Boha na vodičky. A keď pôjdem do očovskej krčmičky, dám si naliať do Boha na vodičky. Hrbeho pršalo! Nože nahaj toho bráčistu, ak sa troška aj on ukáže. som bývala u mamičky dlhšie, keby som bývala u mamičky dlhšie, prekvitala by som, veru ešte krajšie. Prekvitala by som, veru ešte krajšie.
Šifrovci z Očovej a ľudová hudba folklórnej skupiny Očovej. A my sa z Podpolania opäť prenesieme na Hore Hronie, tentokrát do obce Vernár, odkiaľ k nám prichádzajú Šifrovci a Petrigačovci. Sprevádzať ich bude vynikajúca muzika Petra Štúrajtera. A ja sa opýtam, Vlada, predstavám teda vašu rodinku. Aké sú vaše rodinné spojenia a čo vám vy dnes prinášate? Tak naše spojenia sú vlastne od jednej materii. Poviete si, že prečo Šifrovci a Petrigačovci. Tak v krátkosti vám vysvetlím jeden smutný príbeh, aj keď tu má byť dnes veselo. Tak počas ukončenia druhej svetovej vojny, počas pochodu smrti z koncentračného tábora Ravensbrück, mojim bratom, týmto trom, a ešte dvaja sú v nebi už, tí na nás pozerajú zhora a im zahynul otec. No a potom moja mama ostala ako vdova a si zobrala šifru a narodil som sa ja. Teraz vás predstavím bratu. To je najstarší brat Milan. Tamto je jeho vnúčka, tá nevesta pekná. A Peťo Štúrajter je vlastne jeho vnúk, takže my sme jedna rodina. Potom je tu brat Šimon, on tu nemá zastúpenie. Je tu brat Dušan s dcerou Ľubkou. A je tu moja dcera a s partnerom Vladom Michalkom, toho isto poznáte. A k tomu som sa chcel dostať. Neviem, či ste si všimli teda, Vladko naznačil, že tu v tomto brusľaku sa schováva výborný to tanečník, choreograf, pedagóg, pôvodom Košičan Vladko Michalko. Vlado, počúvaj, to z teba sa ako stal Vernárec? Podľa mňa by si tu mal spovedať úplne iných. Nie, ty si práve, že to je veľmi dobré. Ale nič, som sa zahľadil do tejto dievčiny po pravom boku, čo mám, teda z vašej strany po ľavom. No a už som, neviem, či 16. alebo ktorý rok na Vernári. Aj takéto príbehy píšu rodiny. Šifrovci a Petrigačovci z Vernára. Zavčas ráno na svítaní vyšla jasná zornička. Vyšla ku mne do kasarenka moja prajeručka. Vyšla ku mne do kasarenka Stávaj hore, mladý vojak, milá,
poslucháčovci z Vernára s muzikou Petra Štúrajtera. A teraz sa míľovými krokmi preniesieme do našeho hlavného mesta, do Bratislavy, odkiaľ nám prichádzajú ženy z muzičky a ľudová hudba muzička. Vás ani nevedeli, že medzi týmito zoskupeniami sú veľmi zaujímavé rodinné prepojenia. Sú to telesá, ktoré bežne vydávame na folklórnych festivaloch, ale čo sa skrýva v týchto rodinách, to nám prezradí hlavný hovorca Pako. Ako inak, toto si určite nečakal. Ako je to teda s vami a s vašimi rodinnými prepojeniami? Tak ale to naozaj neviem. Tak by si sa na tým mal veľmi rýchlo teraz zamyslieť. Čiže toto je môj brat. Áno, je to brat. Toto je Maťka, ktorá sa vydala za... Toto je moja švagrina, to je manželka môjho brata. Táto je z Čace, odtiaľ mám ženu trošku. Toto je Laco zo Šamorína, s tým nemám že nič spoločné. Teraz toto je Mišo Brdarský, s ktorým mám spoločné to, že poznám aj jeho mamu. Toto je Maťka a toto je Zoja Lacová žena, ďalšia väzba. Zoja Lacová žena a toto je Peter Obuch, ktorý tu nemá nikoho. A tam je Pietro, s ktorým nemá že už vôbec nič spoločné. Ja som vedel, že keď tebe zverí mikrofón, že to bude zaručený úspech. Toto. Ľudová hudba muzička a ženy z muzičky z Bratislavy. Žatva. Vydaj zdravým chlebom, budemo si spievať, budemo si spievať, tam pod holým nebom. Yeah.
bola ľudová hudba Muzička a ženy z muzičky z Bratislavy. A my sa presunieme opäť na Hore Hronie. A prichádzajú Kalmanovci z Polomky. Popýtam sa teda pána otca. Predstav nám svoju rodinku a čím sa nám vy dnes predstavíte. No dobrý večer. Alebo teda uvedem to na pravom miere. Dobrý večer všetkým prajem. Bo uvedení možno z Polomky, ale kroj pohorelsky a idem aj pohorelské pesničky zaspievať. Tak to musíš vysvetliť, že ako sa to stalo a prečo. A to tak proste nejak sme sa ocitli na Polomke. Jak sa povie, že taká zlatá stredná cesta. Keďže ja som takedy chodil do práce do Banskej Bystrice, do opery, manželka do Brezna. Potom som sa začal venovať rezbárstvu v Činžaku, bars vyrezávať, to nebolo boh vie čo. Nie, tak reku, že by som mal kus nejakú dielňu, priestor. No ale je to kus problém, lebo keď som naštartoval, pili táto celá ulica hore nohami. No ale dobre. Predpokladám, že toto sú teda tvoje deti. To sú moje deti, najstarší Martin, Matúš, čerstvý maturant, Miriam, familiárne Mimka a Mišo, ktorý sa predstaví ako solista. Tak nech sa páči. Kalmanovci. Môžeme ísť tam. Čo prezdenca robím, to večer prepijem. Poďme na ten kopec. Čo prezdenca robím, to večer prepijem. Javorové kone, zlaté ústa majú, Ondra si popíja, kone zarábjajú. Ondra si popíja, kone zarábjajú. Ondra ráno vstáva, kone si popriaha, ide drevo ťahať. Kone si popriaha, ide drevo ťahať. A keď vo tom snogu drevo povaľalo, Ondro si zavolal, zas noho zlomalo. Ondro si zavolal, zas noho Keď
síce na podiv Valči, ale viaže sa to k jednej udalosti, ktorá sa stala, keď sa razili tunely v Harmanci. To boli Kalmanovci. A teraz sa presunieme na Mijavsko. Ďakujem. Do obci Rudník, odkiaľ prichádzajú Koneční. Bol som veľmi dopredu upozornený, že oni nie sú z Rudníka, ale z Rudníka. A nevedomosť neospravedlňuje. Najdlhšie sa poznám s Lenkou, tak vyspovedám ju. Ja si pamätám tvoje deti ešte takéto, keď začínali tancovať. A je radosť pozerať na nich, keď sú už takéto a nádherne tancujú, spievajú a hrajú. Lenka, prosím ťa, ako to robíš? Ďakujeme veľmi pekne.
Ja som mala to šťastie, že som sa ako bratislavčanka vydala tuto na Mijavské kopanice Zápalka a tam začal ten krásny kopaničiarsky život, keďže na tých Mijavských kopaniciach to ešte, chvála Bohu, žilo. A keďže pracujem v Centre tradičnej kultúry v Mijave, tak sa snažím toto šíriť ďalej. A vlastne okrem teda môjho manžela, tu mám 3 deti, Kristínku a v podstate s už takým pomaly rodinným príslušníkom, jej tanečným partnerom a partnerom Šimonom Orgoníkom. A druhá naša dcéra je Alžbetka Konečná a najmladší je tuto Samuel Konečný. A takisto dneska sme trošku draftovali jeho tanečnú partnerku, s ktorou tancoval na súťaži. Ale taký môj asi najlepší pedagogický úspech je vlastne tuto náš synovec Lacko Konečník a teda mal to byť ešte aj s nami jeho brat Radko. A ak teda Lacka poznáte, tak je to vlastne pedagóg tanečný v základnej umeleckej škole v Mijave, učí so mnou v Kopaničiariku a v podstate je úplne hluchý. A napriek tomu uvidíte, ako tancuje. Priatelia, Konečný z Rudníka. Odjela vysokva. Keby som chcel, keby som bol dostal, čo by som chcel, len to dievča švárne, čo má oči čierne, to by som chcel. Len to dievča švárne, čo má oči čierne, to by som chcel.
Hudby z Rudníka a muzika Petra Štýlajtera. A teraz sa spoločne presunieme do oravskej, goralskej obce Liesek, odkiaľ prichádzajú Vávrekovci. Robko, predstav vaše rodinné putá a s čím sa nám vy dnes predstavíte tu v Hente? No tak predstavím sa samozrejme goralskými spevmi a tancami. Bude nám hrať momentálne muzika pod vedením Adama Harbatu, Dalovky. Silná muzikánsko-spevácko-tanečná rodina. A dneska by som tu chcel predstaviť moju najmladšiu dceru, ktorá tu není. Chodili bežne do Ameriky chlapi na prácu a za prácou, tak vyslali sme ju, tak ona je v Amerike. Takže potom tu mám mladšiu Ivanku, Taničku, tu nám zobral Jakub Strečanský do Bystrice, do Malachova, takže tí sú blízko tu odtiaľ. No a Gabika, manželka a povúdkyňa. Vávrekovci z Liesku. Poďte, vidíte tam, ja idem rovno. Poďte. Poďte. Idete tam aj vy? Áno.
Ja som mu prišiel, že ja som mu povedal, že mal zjedať naše pohári pálenky. Chalani, z muzičky, poďte nám urobiť kontrolu. A to je chalaniskový šofér, takže ako... My sa potom pri stánku rozdelili. Díky. Ej, muzika, muzika! Ej, durárska muzika! Ej, celý žiadol mysel! Ej, nima taký nika! Ej, celý žiadol mysel! Ej, nima taký nika! Thank you.
Vieš, ten program, my sme sa už tak aj predtým bavili, že by sme tam možno aj mohli účinkovať a tak. Že tento rok by sa nám to možno aj podarilo. Pravím, vieš čo, veď otec to má koncert, to by bolo asi pre mňa možno zložité, ja som už nechcel, aby to bolo takto. Ale nie, veď to by možno aj išlo. Tak vravím, počúvaj, Janka, ty zavolaj otcovi a sestre, ja zavolám na osvetu, že či nám troška predložia program. Slovo dalo slovo a sme tu. Ako to bolo, pán Ambros, s vami vo vašej rodine, so spievaním, s predávaním piesní? No to išlo veľmi hladko. Ja som začal spievať asi v roku 1976. No a jak tieto dcery rastli, tak toto menšlo, nišlo. Tak to sa dalo na tanec u pani Hlasicovej v Banskej Bystrici. A toto vyšlo, to zase bolo na hudbu a na spev. Tak vlastne už nepotrebovali sme nikoho. Hudba je zabezpečená, bola u nás. Tanec bol zabezpečený. Spevy boli zabezpečené. No takto to sa začalo rozvíjať, až sme sa dostali sem. Ale nebudeme viac rozprávať, pretože Janka, jak toto skončí, už aj je znova na pódiu. A jak ona skončí, prídem ja. Tak my vlastne zostávame tu len kvôli našej Mírke, pretože to je tanečníčka par excellence. V Lučnice tancovala, solistka bola. No a už mám teraz strach, ak ideme tancovať, že pravdepodobne aj Kate stratíme. No, tak to je Jan Ambros s dcerami Miriam a Jankou, hrá podjavorská muzika.
Jankou a Miriam. Milé rodiny, prosím vás, poďte všetci k nám dopredu. Keď sme pred 6 rokmi prišli spolu s manželkou s nápadom vytvoriť program o rodinách, vtedy sme vôbec nevedeli, či to bude mať úspech, či bude toľko rodín, ktoré by sme každým rokom spolu mohli prinášať na toto nádherné javisko. A musím s obrovskou radosťou a hrdosťou povedať, že tento program bol dnes na Horehronských dňoch uvedený už 5. krát. A za tú dobu sa tu vystredalo neuveriteľných viac ako 35 rodín. Z celého Slovenska. Pre viacerých z nich to bolo ich absolútne prvé vystúpenie v ich rodinnej zostave a pre viacerých z nich to bolo ich vôbec prvé vystúpenie či spievanie do mikrofónu v ich živote.